Žiava múta voda na mlyčine, páte čelo chmúre, zamračené. Niečo sa vám dostane do súkolí, nikto sa vás nespýta, čo vás bolí. Čo vás viedlo hudbe a kedy ste s ňou začali? K hudbe ma viedol môj otec. Mal som 6 rokov a vodil ma na koncerty Karola Duchoňa. A čo si také ešte pamätáte z toho detstva, čo sa spája s hudbou? Buchol po stole, musíš chodiť na klavír. Takže to si pamätám. A chodili ste teda do ľudovej školy umenia? Áno, mám prvý cyklus, vtedy sa to volalo základná umelecká škola. Prvý cyklus klavíra. Po prvom cykle som praštil s klavírom, už som nechcel chodiť a potom 2 roky na to som začal spievať. Čiže ste chodili aj naspäť do tej ľudovej školy? Nie. Spievam tak, ako mi ústa narástli. Teda váš hudobný život potom ďalej? Hudobný život, no jak som skončil teda ten prvý cyklus klavíru, tak som začal spievať pri klavíri doma dusíkové skladby. Následne ma otec zapísal do spevackého zboru slovenských učiteľov. Tam som vydržal 5 rokov. Súbežne so spevackým zborom slovenských učiteľov nasledovalo Close Harmony Friends, a kapelová skupina, kde som vydržal 11 rokov. Následne sa mi opätovne zatkvelo po muzike, tak som začal rozvíjať basbaritónový projekt mužského hlasu a v spolupráci aj s muzikom Ad Libitum sme vytvorili v podstate varietný program alebo varietné programy, s ktorými brázdime Slovensko. Ako ste už spomínali, účinkovali ste v Close Harmony Friends. Čo vám táto skupina teda dala? V prvom rade ma naučila spievať. I keď ako dá sa povedať, že spieval som nejako, ale Close Harmony mi dalo tú techniku, tie základy spevu a techniky spievania. Teda spomínate na tieto roky pekné? Sú to pekné roky pre vás? No pre mňa sú to veľmi pekné roky, keďže som chodil na vysokú školu a bol som v podstate ako vypustený z ohrady a pobehali sme v podstate celý svet a dá sa povedať, že sú to nezabudnutelné zážitky, či už Kolumbia, Medellíne, festivály v Maďarsku, v Čechách, v podstate po celej Európe. Ja som optimista. Ja som optimista. Je to dozajistá, že ten svet zle nevyzerá. Keď človek naň nepozerá. Ja som optimista. Je to pravda istá, že sa tomu dobre godí. A máte nejaké obľúbené miesto, kde by ste sa chceli ešte vrátiť s tou vašou hudbou? A teraz s ktorou konkrétne? No s touto vašou napríklad. Čo teraz s ňou vystupujete? Takže s tou mojou. Tak určite chcem navštíviť Prahu. Prahu, kde Krištof Veselý v istých umeleckých sférach je veľmi obľúbený. Chystáte ešte nejaké iné koncerty? Máte už naplánovaný napríklad na celý rok ten program? Je predbežne je naplánovaný. Najbližšie budem v Galante na Kantilene, ktorá je v podstate úcta ku Karolovi Duchoňovi. Že zo žen všetkých ty jediná sa mi tak ľúbíš. A to je preto, lebo ty si ten môj typ. Prečo práve táto hudba, táto, ako sa to volá, tak ľudovský repete,
hudba, tak prečo práve táto je vašou srdcovkou teda? Spievali ste ju s úsmevom. No, s úsmevom, to je pravda, ale keď ju niekto nasvieže repete, tak mi je až tak ťažko, pretože ja ju za repete nepovažujem. No, ako povedzme si o to neňano, Karol Duchoň bol kantilenový spevák, čiže je to druh muziky, ktorá v podstate je o melodickom hlase, o melodickom speve, nejakých melodických linkách. A to, že bola z 80. rokov, je bohužiaľ fakt. Čiže Karol Duchoň v tom období žil a produkoval nesmierne množstvo skladieb, ktoré bohužiaľ v tomto štýle sú tak nádherné. A ja považujem Karola Duchoňa za jedného z najlepších, ak nie najlepšieho speváka vôbec v československej ére. Takže je už zbytočné pýtať sa teda, ktorý je ten váš najobľúbenejší. No môj najobľúbenejší spevák je Karol Duchoň, keďže od 6 rokov ma otec vodil ešte teda, keď žil, na koncerty Karola Duchoňa v amfiteátri v Nitre, teda malý amfiteátr sa to volá. A to boli nesmierne zážitky, keď ako 6-ročné dieťa som videl takého speváka s takým hlasom a s takou interpretáciou hudby. Proste to som si zapamätal a idem v jeho šlapajach, teda aspoň sa chcem k nemu trošku priblížiť. Máte čas aj na niečo iné popri tejto vašej aktivitách, popri tejto hudbe? Bohužiaľ, ako každý umelec mám svoje normálnu prácu, akože normálne pracujem a toto robím popri zamestnaní. Čiže ako je to náročné, pretože ten čas je tak vyšpikovaný, že aj skúšky, aj cvičenie, aj štúdia, lebo teraz dokončujem tretie CDčko, kde budú napríklad aj skladby Miša Dočolomanského. Je veľmi náročný, proste zorganizovať to je nesmierne optimistické, ale aj náročné. Však ste aj spievali, že ja som optimista. Je to pravda? Ja som veľký optimista na pódiu a v zákulisí som... Veľký chlap. Podľa mňa pohvieza, kde tu srdce zavrzá, je to to veľmi divná, to dosia ešte vládec, ani vám to nepoviem, koľko ma už celožie, a ja som každé košoto, a do uška zaspievá, len bez žení, môže byť človek vlažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Poznáte naše mesto Žarnovica? Boli ste tu už niekedy? No pravdu povediac, poznám mesto Žarnovica. Bol som tu párkrát na závodoch tých motorkových. Plocha drahá, no, ďakujem za doplnenie. Takže zase z mojich mladších čias, za éry teda socializmu, som bol tiež ako každý chalan závislý na motorkách. A pamätám si závody SNP, alebo nie SNP, Zlatá príľba, tak sa to volá, tuším. Takže veľmi príjemné spomienky. A páči sa vám u nás? Ja si myslím, že áno. Len bez ženy, môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Mám jedného známeho, spomínam si na neho, že má veľký smutok na tvári, keď sa ženil tam pri oltári. Už za krátku dobu však šťastí žiaril jeho zrak, že vraj má sa veľmi báječný, keď mu už ma konečne. Mňa na svete zle není, pretože nemám ženy. Bez ženy, že by človek vlažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem.